Si zahráme Brawl Stars. Viete prečo? Lebo nefunguje Roblox, takže ideme hrať Brawl Stars a chýba mi jeden win. Tak to ideme rovno teraz získať, ľudia. Toto bude easy peasy. Však ľudia, toto bude také ľahká výhra, že neviem, že ľahšie ako... Naozaj ľahké. Ako... Radšej sa nerozprávame o tom, lebo to je také... No, radšej nie. Ja sa mi nechce prechádzať. Vedel som kvôli čomu. No zabij ho! Zabij ho! Yes, mám ho. Yes! Ľudia, vyhrali sme. To je výborné. Neúplne. Takže toto musíme dať. Keď toto nedáme, tak to dáme. A teraz mám, neviem, nejakých 300 kreditov. Takže to je výborné, ľudia. No, rýchlo sem. Tých 300 kreditov, ďakujem. No tak toto bude rýchla smrť. No, daj mi. To bolo výborné. Aha, toto si klemnem. To bude výborné. A 450 až. A Jackie. To je nič. Nie, nie toto. Broka alebo Barley. To mi napíšte, ja si vyberiem. Zatiaľ Broka. A počkaj, Tak ja si zoberiem, neviem. Ja si zoberiem najprv Broka a Barleyho si potom neskôr urobím. Epic Brawler, toto bude výborné. Bo alebo MZ. Ja berem Boa. Nebol taký silák. Taký, že, no, veľmi silný. Nie to Toto tu nechcem. Epic! Výborné. Toto nechcem. A už 140, alebo koľko tam máme. 90 kreditov máme už na Bovovi a teraz budeme asi farmiť winy. Alebo asi nejako opravím ten Roblox, takže ľudia, chcete nech natáčam Roblox, napíšte mi do komentára. Ďakujem. Tak asi, neviem, asi vyberiem Broka. Tak toto si musím vyupgradeiť, lebo toto nevie nič. Tak 5 stačí. A ideme vyhrať. Čo iné? Tak. To je easy. Má tam Frank. Hovorí, že Frank je silný, ale že je noob, sa hovorí. A prečo musí byť táto mapa, ktorá ma zabije? Nie, ja som toto. No, ďakujem. Poď El Primo. Easy. El Primo, máš byť rýchlejší. Dobre, trošku počkáme. Ubežíme tam. Počkaj, ale ja môžem strieľať aj odtiaľ. To nenapadlo, ľudia, že môžem. Nemusím ísť do toho kruhu. Ale veď... Tak nie. Tak nie som best player. Ale dal som takisto veľa killov. Keď dám takisto veľa killov, tak mám mať takisto veľa damage. Lebo ja som to iba nič nepočuli, dúfam. Lebo keď áno, tak si to vymažte.
A skoro taký, no nie. A toto je, z takéto ďalky miesta. Poď. Neviem, ja idem strieľať rakéty. Nie, MZ nie. Bože. A ani ja sa neschovám. Ja som kop. Ja som veľmi veľký kop. Dobre ľudia, nerobme si s tým nič. Je to... počkaj. Tak chvíľku to poviem. Je to... Zatiaľ prehra. Nevieme. Remíza. Raj! Tá je hlúpa. To je tá je veľká ako neviem. A vyhrali sme tento round. A vyhráme aj tento round. Čakaj, ja počkám tu. Ja idem na nich. Ja idem z diaľky. Lebo som na diaľku. No, ja ju chcem zabiť. Ale nie, ja chcem zomrieť. To nebude dlhé video. Tak. Stačí 10 minútové video podľa mňa, ale nebude to zase 20. A som star player. A jakých menej ako 10%. Stále to je veľa. No, a toto si rád zoberiem. A dúfam, že tam máme star drop. Poď. Spavni sa už. Spavni sa. Arer. A čo tam máme? Niečo hrozné. Tak ešte si dám 2-3 bitvy a hotovo. To nám stačí pre toto video. Aj tak čo pozeráte? Ako hrám? Lebo... ja to nechápem. Pozeráte teraz ako hrám, alebo... čo pozeráte? Na mne. A prosím, dajte mi odber. 150 ľudí mi odoberalo. Nie, neklamem. To je pravda. Ajajaj, aspoň ma prehoď. Tak môžem. Čo je toto územie? Aby som to tam zastrelil. Aj primo nerob sa... neviem. Takým gúdom. Lebo budu ja. Tam. Tiemo. Si dobrý. No, star player nie som. A som to neviem, akože nevedel, alebo vedel. No. A podľa mňa toto môžeme ukončiť pri tejto výhre video. Zdravím vás.